Ideš von? Som tam zaháknutý. Von? Choď viac vyzval, tam je to širšie. Tak mi daj ruku, keď chceš von. Tam je ruku, počkaj. Fuj, Míšo! To nič sa len idem pušťať, počkaj. Ja idem preto. Vidia, hoď moje ruky. A padlo ti Ale odíde. keď ideš, no. Neponáhľaj. Ale ten ponor je nejaký veľký. Teraz už len chyt padlo do No, nechytím to do druhej. Chyt. Ja sa nepustím. Držím ťa. Držím ťa. To je chujovina, už to vidím. Ono, poď sem. Chyt padlo do ruky. Padli. Ja som spravil 10 záberov, síce pod vodou, ale 10. Čo robíš? Ono, poď sem. A ja neviem, kde si. Počkaj, Ale ale ty čo robíš, ja sa na to len to... ja len skúšam, keď sa prevrátim, čo sa z toho vyberem. A prvé, čo keď sa vykúpeš, je musíš obrátiť loď späť. Áno, to bude prvé, na čo budem myslieť. Ale určite. to ti utopí. To je zlé. Hej. No. A Páľo nejde prvý? Ja už som si vytrpel. Platí kukuč. Áno, chyť padlo do dvoch rúk. Au, počkaj. Už robte tak, lebo ma zožerú komáre tu po stojačky. Chyť padlo do dvoch rúk. Mám. Prevrátim sa, nerob. Vieš, ako sa máš oprieť o vodu? Iba Hlavne to nezapichávať. ťaháš, no. Nezapichávať, ale iba plochou. Čo je to? Opieraš sa o to vodu. To nebudem potrebovať. Toto ťaháš, hej? No, to už doprv nebudem potrebovať. Už? Ešte si pred chvíľou mal silné reči. Ale sedím tu na krivo, to je zle. To ti dá. Ale... A ušia tam už nebola loďka. Ale pozri, z toho sa nevyberiem, keď vypadnem. A keď sa prevráti, tak sa ako vyberie stade. Vypadne. Tak hovno zo šerbla. Buchni, či čo to komáre. No, chyť padlo do dvoch rúk. On sedí na jednej polke má váhu, podľa mňa. To je zlé, hej. Ja to hneď napravím. A nezapieraj sa, Mišo, len tak oboj strane sa musíš zaprieť. Ja sa to neviem ani vybrať. To je... Pôjdeš taký rozkôr, pôjdeš vonku. Mišo, neuveríš, ale 9-ročné deti to dokážu. Ale kokos, ja sa to neviem. Ja tiež nie, ale... Jak rýchlo si čľupol. A čo sa to... Čo, ešte si nepustil ani volo. Ty si ani hlavu nenamočil. Dobre, dá to sa vybrať. No, poď. Bol. Poď. Mám obehovačku, tak mám. Kukuč. No, poď, prvá